Dobrý deň. Zjedla som si rúž a nemám v ateliéri, teraz si ako natrieť ústa rúžom, tak... Bože, zase tá mihalnica, už takto si ju tu prilepím a dobre bude. Stále mi spadne. Ja mám podľa mňa také krivé oko, alebo čo? Ja už sa vzdávam. A teraz to vidím práve, lebo keď natáčam TikToky, alebo keď natáčam na telefón, tak sa nevidím. A ja viem, že mi to... No, dobre, kašlem na to, tak budem mať dole mihalnicu a zjedený rúž, no. A čo? Tak jedla som prosciutto, no. Tak, tu ako nie som tu kvôli tomu, aby som robila make-up tutoriály, takže... Dneska sa ideme pozrieť na to a idem to zhodnotiť, lebo to každého zaujíma. Aký mám názor na to, že ako vyzerá Sibiržan, hej? Odhalil sa, ideme si prečítať prečo. Našla som nejaký článok na Playzone. Poďme sa na to pozrieť. Poďme si ho poobzerať, tohto chlapca nášho. A poviem aj názor, aký ja na ňo mám. Celkovo. Nech sa páči. Takže tu je junák. Tu je náš chlapec. Nie náš chlapec, bože, veď náš chlapec, ten je doma. Chlapec, viete. No, vy možno niektorí neviete, ale proste mám plyšového syna. No, a volá sa chlapec. No tak tu je chlapec, tento... Bože, prečo som to zase povedala? Proste Sibiržan je tu a vyjadril sa. Nenechám sa zastrašovať, skazuje Sibiržan. Sibiržan? Na výhrušky odpovedel odhalením svoje tváre. No, takže prečo si stiahol masku ako predkošku z kára? Prečo sa nám odhalil? Prečo odhalil svoju tvár? Údajne sa mu vyhrážali, ale ja ešte akože teraz absolútne neviem, že prečo sa mu vyhrážali, akože... Čo na ňo chceli nájsť, že akože ukážeme tvoju tvár, bu, alebo proste čo? Čo to je za vyhráška, že ukážem tvoju tvár? Ja viem, že si chcel strážiť súkromie, hej, to viem, ale že ako k tomu došlo, to ma zaujíma. Sibiržan je český youtuber, dobre, to si nejdeme čítať, proste čo on robí, to vieme všetci. No, takže Malovec jeho odpoveď. Nenechám si vyhrožovať, ani sa zastrašovať a rozhodne nehodlám žiť ve strachu. Vzkázal na Instagramu s fotkou. Ako v strachu? Že ukážu tvoju tvár? Ale to je strašidelné veľmi. No, tak to ti teda poviem. Nerozumiem tomu. Nerozumiem. Ako v strachu? Majú také fotky nekalé s tebou? Alebo čo? Týmto krokom rozputal ohromnú lavinu reakcií očakovaných fanúšikov, ale dobre, ja chcem vedieť, prečo sa to stalo. Aha, tu je to. Tuto to máme. Sibiržan, ktorý si dlouhá leta pečlivé strežil, anonymitu priznal, bože, idem to po slovensky, ja to rovno budem prekladať, že jeho rozhodnutie nebolo jednoduché, jednoduché. Tlak od druhých tvorcov, ktorí mu slibovali odhalenie jeho identity na platformách ako hero. Aha! Takto si chcípaci chceli na ňom zarobiť? Tak ale to je trápnučké. No tak to ktorý chcípačik? Kto to bol? Všichni klaučse... Čo? Klaučseži? Čo robia? Nic sa pro mne nemiení a jedeme dál. Ale kto to chcel spraviť? Toto mňa zaujíma. Ja chcem vedieť, kto je ten chcípák, kto ho chcel odhaliť za peniaze, že si chcel zarobiť na jeho ksichte. Tu je. Dobre, ako ja by som ho ohodnotila, ja som si ho predstavovala úplne inak. A to asi každý, podľa mňa. To je vždycky tak. Že vždycky, keď je niekto pod maskou, tak si ho proste predstavuješ podľa seba. Ja som si ho úprimne predstavovala škarečieho. Fakt, že ja som si ho predstavovala, že bude masný, taký troška zavalitý, taký akože čubý, taký ako želatina troška. Často som, ja som to sledovala. Ja sa priznám, ja som sa mu pozerala na ruky, že či má také ako kostnaté ruky, či má baculaté ruky. Tak som sledovala, čo bolo vidno, tak som chcela vedieť, ako vyzerá, áno. Zaujímalo ma to. A predstavovala som si ho akože o veľa škarečieho. Takého ako keď hodíte puding na strop. Tak som si ho predstavovala. Toto je podľa mňa v pohode. To je taký čávo, že no, záleží od charakteru, ale ak by som mala hodnotiť čisto iba vzhľad, tak by som povedala, že je taká šeska. Taká šestka, 6 z 10, dajme tomu.
Ale má takýto zúrivý pohľad podľa mňa na tejto fotke, lebo im chcel akože dať ten odkaz, že môžete ma fajčiť až po koreň. To im chcel povedať. Takže chápem, že je takýto zúrivý, hodinky má pekné, dobre, 157 tisíc lajkov, nech sa páči. Už x mesiacov mi chodí podobné správy vždy jen s inými aktér... Aha, viacej ľudí. Takže akože si chceli na ňom takto zarobiť. No tak to je veľmi trápne. A ešte viacerí, a že to iba jeden človek, že to takto akože vymyslel krásne, takýto business plán. Dobre spravil čavo, nevravím nič. Akože jeho reakcie... Ja som s nimi celkom v pohode, s tými jeho reakciami. Bojuje proti šlapotám, čo... Ježiš, ako by som to povedala. Musíme tu mať aj šlapky. To je môj názor. My potrebujeme, doslova potrebujeme šlapky. Musia tu s nami byť. Niektoré ženy sa na to hodia. Proste niektoré ženy si vybrali túto... Neviem, či to je ľahšia cesta zárobku. To by som úplne nepovedala. Poďme sa mi pozrieť bližšie do tváre. Ja sa idem k tejto téme vyjadriť. Ovkové slečny a Sibiržan. Čo si o tom ja myslím? Áno. Skoro som sa zadusila, dobre. Nemám tu vodu, som už strašne smedná. Poďme k téme. Zase mi spadla tá mihalnica. Vlasy mi to sťahujú. Tak ja si takto vypnem ako Marienka. Takto budem ako Marienka. Dobrý deň, tu si dám kvietok. Dobre, ja si myslím, že možno, že to robí troška previews. Možno, že si vytvoril takú personu, že budem teraz bojovať proti šlapkám. Ja som taká, že ja som veľmi chcela byť šlapka. Hej, ja to vždycky vravím. Ja som chcela byť šlapka, lebo sú to rýchlo zarobené peniaze. A dobre, tak ja nie som 10 z 10, hej, ja nie som, že SEX symbol. Že nie som úplne, že sa za mňou každý obzre. Ale podľa mňa som dosť výrazná na to, aby si potom išli pozrieť moju kundu. Cicky nemôžem ukázať, tie som prehrala v kartách. Cicky nosí Jano, môj sused, bývalý sused, už tam nebývam. Tak som nemala čo vsadiť, no. Tak som vsadila cicky. Dala som all in. No a čavo mal, ako vravím, normálne mal srdcovú postupku. Takže ja som si mohla vytriedriť s dvoma esami. Vyhral moje cicky. No ale dobre, späť k téme. To už sa vie, toto už je starý príbeh, hej. To už som hovorila veľakrát. Ja si myslím, že si možno vytvoril takú personu, že idem bojovať proti týmto šlapkám. A ako vravím, tak podľa mňa ich tu potrebujeme. Proste šlapky tu boli, šlapky tu sú a šlapky tu budú. A niektoré šlapky sú možno v pohode. Ako môžem povedať, že väčšina šlapiek je také, že sú dramatické, že strašne chcú na seba upútať a všade okolo nich je škandál, ale to možno preto, že väčšina z nich je na piku, hej. To je zase druhá stránka mince, že väčšinou tie šlapoty ako fúkajú vo veľkom. Neviem, či to tak je aj s ovkom, ale ja predpokladám, že asi áno, hej. Že asi hej, no. Lebo ja keby, že ja som skúsila, ja som chcela byť šlapka, veľmi. A ja som sa pokúsila byť šlapkou. Ako nikdy som nezobrala ešte si peniaze za... activity, ale chcela som byť online šlapka. Lebo ja som videla love, vrajím boha, tak odfotím si riť, budem bohatá, vieš? Som chcela byť, poviem. Závidím týmto dievčatám, že majú na to žalúdok. Lebo potom prišli okolnosti. Prišli uchyláci. To vpro... Vidíte, aký mám nechať špinavý, nejde to dole. Prišli uchyláci. A ja som vtedy cupla, lebo vrajím, tak ja stade to vycúvam, lebo ja som na nich nemala náladu. Ja som dokonca raz robila aj mamičku v tvojom okolí. Nemám deti, nie som mamička. Normálne vám poviem, ako to funguje. Ty si stiahneš aplikáciu, ty podpíšeš zmluvu. Ty si normálne, že to je tvoje zamestnanie, že mamička v okolí. A ty vôbec nie si v okolí. To je normálne taký ako... To je... Ako server, áno. To je server a ty vlastne odpisuješ viacerým mužom. Odpisuješ... Bože, tie vyhalenice ma fakt seru. Fakticky už ma to štve proste, že to padá dole. Ty drž hore! Nechce. Ja si to strhnem, ja mám na to nervy. Proste je to server a odpisuješ viacerým mužom a na boku sú poznámky a ono, vlastne ti chodia správy za radom. Proste niekto napíše, taký muž s károm v ruke napíše správu a
my sme ako moderátori, je nás napríklad 100 a teraz proste chodia tie správy za radom. Kto má voľno, odklikne si, tomuto idem odpísať, tomuto, tomuto, tomuto a odpisuješ proste. Tá správa musí mať minimálne 150 znakov, nesmieš tam dať adresu, telefónne číslo, nesmieš sa nejako kontaktovať a musíš ho tam udržať. Takže ty ho udržiaš v takomto napätí, že proste áno, stretneme sa, proste na to je školenie, hej, na to je školenie doslova. To školenie bolo zadarmo, tak toto bolo cez Skype, proste ako online. Potom sme mali normálne testy, že či dokážeme dobre, ako pravopisne správne písať, či sa dokážeme vyjadrovať, či to dobre vyzerá ten text. A keď všetkými týmito konkurzami prejdeš, čo ja som prešla a dostala som sa teda do toho, že ja si idem písať s honičmi. No a vydržalo mi to asi 2 hodiny. Ja som to, viac som to nedala. Proste oni boli extrémne hlupí. Ale že extrémne, chceli mi dávať zlaté reťazky. Čaovci mi chceli domy na mňa prepísať. A ja vravím, Boha, tak ale ja sa na toto nemôžem pozerať, lebo ja som im nemohla dať kontakt. Tak Boha, prepíš na mňa dom! Prepíš! A čo? Prepíš! A nemohla som im dať kontakt. Tak som sa musela hrať za sladku, že o, láska, ale to nemusíš robiť. Len ostaň prosím na tomto serveri. Ale tam nebola moja tvár ešte. Zabudla povedať. Vlastne ako tie správy chodili, tak oni si vždycky vybrali ženu, s ktorou si chcú písať. A ja keď som si klikla na ňo, že okej, tomuto idem odpísať, tak ja som bola tou ženou. A za každým, teraz on sa ma spýtal napríklad, aká je tvoja obľúbená poloha, hej? A ja som mu tam opísala proste v 150 znakov, tak ja ráda fajčím káre, tak to poza pety honím a no a tak ďalej, hej? Proste už, čo som si vymyslela. Ja som bola celkom kreatívna, mňa to bavilo zo začiatku, že srandu som si robila, hej? Ja som také bizarnosti im písala a to sa tým kokutkom páčilo. Ja som bola inšpirovaná, pretože ja som mala strašného úchyláka bývalého. Akože reálne môj bývalý sa predával, môj bývalý chcel, aby som mu oštela postel, aby sa v nej mohol vyspať. Ja keď som, boli sme na hríboch, bola som sa vyšťať za stromom, čavo spoza rohu vyšiel, spoza stromu a dal si takto ruky. A ja som šťala. A čo už som mala robiť, keď som šťala? Môžem tak šťať ďalej, no tak naštím ti do dlani, keď to potrebuješ. Čo spravil? Umyl si ruky močom. A on že... Tak si spravil takúto masku pleťovú. Spravil si. Som mu našťala takto do rúk. Nechcene, ale stalo sa. Potom žiadal kadejaké veci. Proste prsty v ryti chcel. A kadejaké takéto proste záludnosti, hej. No, chcel, aby som vybrala z našej partie niekoho... A to vám poviem, tento príbeh, ten je dobrý. Boli sme partia ako chalani, babi, hej, mali sme takých 18, tedy 17. A on vraví, že vyber nejakého chalana z partie, ktorý sa ti páči, akože fyzicky, že s ktorým by si niečo mala, kebyže so mnou nie si. A proste chod za ním a porieš ho a proste sa potom pridám, že akože ja mám ísť za ním nejako, možno vonka, že ho mám poriešiť, alebo niekde dnuka, to už by sme akože potom domysleli. Domysleli sme to tak, že my sme potom išli spolu pracovať. Prerušila som si štúdium a... Tak to si otočím asi? Tak, lebo nie je na mňa otočený ten mikrofón, dobre. Prerušila som si štúdium a išli sme pracovať do iného mesta a tam sme mali spolu ubytovňu. A tá ubytovňa bola spravená tak, že vlastne to bol celý vchod a posledné dva byty bol ako jeden dvojposchodový byt, hej? Takže my sme bývali... My dva sme boli hore a tento chalan, ktorého som si ja vybrala, tak on bol dole ešte s ďalšími chalanmi. Lenže ja som bola taká, že proste ja som to nechcela spraviť. Mne to bolo nepríjemné, pretože ja som svojho bývalého fakt, že mala rada. Nechcem to vysloviť, že som ho mala viac než rada, lebo mi je ťažko na žalúdok z toho. Ale hej, bol to proste môj prvý chlapec, áno, pripravil ma o panenstvo v opustenej chatke vedľa feťaka, ktorý fúkal sáčok, takže veľmi takáto privetivá situácia sa aj vtedy stala. Neviem, tak podarilo sa mu takto ma do toho dostať, do tejto situácie. Ako si prišla o panenstvo? A vieš čo, na opustenej chatke, na madraci na zemi a bol vedľa nás feťa, ktorý držal v ruke sáčok s tou lenom a proste môj priateľ ma takto chytil a nasadil ma na kár a ja že, dobre, ďakujem pekne, dovidenia, odišla som domov. Takto som išla domov, že... Čo sa to stalo? Toto som takto nechcela, to malo byť romantické.
Nebolo. No ale dobre, ja som sa z toho pozbiechala. Mne sa toľko vecí v živote stalo, že mne už je jedno. Fakt, mňa už nič nerozhodí. Ja som už obuchaná ako vetví na vrbe pri rieke, fakt. To už, ja už neviem, čo by sa mi muselo stať, aby ma to rozhodilo. No dobre, vrátime sa naspäť, vrátime sa k téme. No čo je téma? Sibiržana, prečo teraz rozprávam vlastne? Bože, ja mám asi ADHD. Kamoši moji zlatí, ja mám asi ADHD. Nevadí, ja vám porozprávam. Dobre bude, sadnite si, usadte sa, jedzte dačo tam, jedzte chleby, alebo čo už jete, čipsy, popcorn. Chrumky jedz tam, žuj a nerozsýpaj si do postele. No tak takáto to bola ubytovňa v podstate. No a on stále naliehal, že proste porieš s ním a choď, zavri sa akože do jeho izby s ním, normálne ho vyzleč, akože už idete spolu spať a toto všetko a potom, že ja akože vbehnem dnuka. No ale za tento čas my sme sa už akože rozišli. Lenže my sme sa síce rozišli, ale stále sme sa spolu stretávali, boli sme takí akože kamaráti s výhodami a ani nie s výhodami, proste sme na seba boli zvyknutí, ja som s ním už potom ani pusu som mu nedala, proste sa mi hnusil, vyštrbaveli sa mu zuby, nebolo dobre. Nie, už som nemala k nemu, už to bolo len také, že ja neviem proste, asi že som si na ňo zvykla proste. No a teda ja ako náhle sme sa spolu rozišli, tak ja som išla za tým chalanom, o ktorom som mu povedala, že proste tento sa mi páči, tento je pekný a kebyže s tebou nie som, tak za ním idem. No a ja som s ním nebola. A on, aj napriek tomu, že som s ním nebola, tak ma stále presviečal, lebo ja som už síce nespala hore s ním, spávala som dole, ale v inej izbe, nie s týmto chalanom, ale stále, keď sme sa spolu stretli, či v jedálni, alebo po robote, proste hocikde, tak stále mi hovoril, že poď, teraz to bude úplne nezáväzné, lebo spolu už nie sme, tak už nebudeš mať z toho ani výčitky, lebo pretiahol moju spolužiačku predo mňou ešte predtým, keď som s ním bola a nebolo mi z toho bohviako, lebo vlastne on ju kúroval a ja som bola na rohu postela, iba som naskackovala a bola som takto, že a on ju dával vzadu za mňou, za chrbtom a ja a potom som išla plakať do kuchyne. No takže som bola taká nesvoja z toho. A teraz mi hovoril, že proste teraz to už nebude také, lebo už ku mne nemáš city, čo síce bola pravda, fakt, že už sa mi zhnusil, ja by som, a preto som aj. Lebo som vedela, že mu to ublíži kokotkovi. On bol síce úplný psychopat, počkaj, ktoré oko mi to padá? Ako si to... On bol síce úplný psychopat, ale vedela som, že mu ublíži toto, čo som sa mu chystala spraviť. Takže ja som išla za týmto chalanom, a proste sme pili vodku celý večer, boli sme tam na tom byte, zabávali sme sa a potom už tí chalani, čo tam s ním boli, tak zaspali a proste my sme ďalej pili spolu a tak a nakoniec proste ako sme ostali sami, hej, tak sme išli do tej izby a proste začalo sa diať to, čo chcel môj bývalý, hej, nejdem proste to tu opisovať a on už vedel, hej, lebo on vlastne tam bol akože dole aj s tými chalanmi, všetci sme pili ako po kope a on podľa mňa spravil ťah na bránku, že on sa podľa mňa len spravil, že zaspal tiež, že no asi hej, asi už vedel, boha, prehodený kár, tak on asi teraz mi došlo po 20 rokoch, že on vedel, on to spravil schválne, ale ja som ho prešťala, áno, nech sa páči, takže my sme si zavreli dvere, hej, zavreli sme si a boli sme tam. A on začal klopkať. A proste bolo zamknuté. A on klopkal ako kokot. Klopkal a my sme neotvárali. Bo tak, ak si mu nepôjdem otvoriť, nie? Logicky. A on tiež bol taký, že čo vy klopkáva? Proste, že on bol taký, že čo mu to nedochádza? Že proste prečo mu neotvárame? Hej? A ja som v hlave mala, že dochádza, že proste on sa chce pridať. Ale to som mu nemohla povedať. Lebo tento čavo, ktorý ležal na mne, tak proste on bol dosť taký, že prchký. A že toto by sa mu vôbec nepáčilo. Určite by z toho bol taký rozhodený, že nechcela som, aby sa tam zvrhla bitka, lebo som vedela, že proste ten môj bývalý by nemal šancu vyhrať, hej. Akože boli proporčne, môj bývalý bol vyschnutý proste, hej. Vyschnutý a hlavne on bol bojkon, si vedel iba na ženu dovoliť, hej. Proste to bol sráč. A tento chalan, ten sa zase nebal, že nebol zase taký narachaný, ale proste bol taký, poviem, že nebojacný, alebo ako to nazvať, že nebal sa, proste išiel, aj kebyže má dostať, tak proste ide, hej.
No a on tam klopkal a nakoniec proste tento chalan už chytil nervy, že proste tam vyklopkáva. Takže otvoril dvere a plasol mu na oko. A to nie je všetko. Plasol mu na oko. A teraz si zoberte, on bol lavák, takže neviem, proste takže toto oko mal buchnuté. Teraz vy ste zrkadlovo, tak je to úplne naopak, tak to neviem. Lebo ja to chcem takto. On mu buchol ľavou rukou, takže mal toto oko hotové, lenže z vašej strany to je druhé oko. No proste jedno oko mal spravené, ale že proste riadnu hrču hneď sa mu spravila. A išiel dole a húkal nám pod balkónom, plakal tam. Proste, že Enka, prosím, nerob mi to. Akože čo húkaš? Že nie si v trojke? Alebo o čo ti tu ide, hej? No, každopádne. Potom začal húkať, že on teda, vzhľadom k tomu, že bol feťák, tak proste, vieš čo, iba kvôli tebe som sa snažil byť normálny a keď mi toto robíš, tak ja si idem vybaviť DROGI a ja že, ja choď aj matke Božej do Márie, choď tam, nech ťa nepočujem, choď si vybaviť, čo chce, čo ja s tým mám už, vieš. Proste, keď som s ním bola, tak som bola taká, že ukludni sa, nerob toto a fakt som mu chcela proste čo najlepšie. Proste, aby nebol stroskotaný som chcela, hej. A snažila som sa a vždy som chcela, aby bol v poriadku. Ale keď som s ním už nebola, tak mi to bolo srdečne jedno, lebo aj keď som s ním bola, tak sa mi to nepodarilo. Takže mne bolo fakt, že jedno, kde ide, no ale odišiel. A prišiel napríklad, že o 4 hodiny. A mal túto hrču na čele. Ale takú riadnu šupu, lebo chlapci ho ojebali, zobrali mu peniaze, predali mu kaktus. Kaktus. No, on nechcel trávu, ale aj tak mu dali kaktus. On chcel dať čo iné, ale dostal kaktus proste, tak či tak. Ja neviem. No, normálne mu dali psánko a tam mu kaktus zabalili. Hej. No a on asi bol taký, že prečo mu dávajú kaktus, tak mu buchli kvérom po čele. Hej, proste tam ako máte zásobník, tak mu pacli po čele. To môže byť ešte rád, že po ňom nestrieľali. No on prišiel, ešte to tam potom hodil na stôl, že ojebali ma a už mal oko a mal už aj tu hore mal hrču. A on tam hodil ten kaktus, ja som to takto zobrala do ruky a som to po ňom hodila, že ty si strašne žebrak. A odišla som preč, hej, a teraz príde to najlepšie. Teraz príde to najlepšie, že on proste išiel dole a tam sa zase opúšťal a fajčil tam cigarety a húkal zase pod balkónom a ja vravím, že už ho mám plné zuby. Už mi došla trpezlivosť. Tak som zišla dole, prišla som k nemu a vravím mu, ešte dlho budeš vyvádzať? Pýtam sa ťa, ešte dlho budeš vyvádzať? A on že, vieš, ale ja som si uvedomil, že ja ťa milujem. Vravím, daj mi svätý pokoj. Tam som teraz s tým čávom, tu ma neotravuj. Vypadni preč, lebo ti najebem. A on proste bol taký, že nie, poď sem ku mne. A proste išiel takto s náručou išiel takto ku mne. A ja že, pac, jebla som mu lakeť. A ja som praváčka, takže som mu spravila druhé oko. A on bol normálne ako iluminát. O, jemu sa tuto tretie oko otvorilo. On mal obidve oči a tu presne do stredu mu dali tým kvérom. Tak bol takto. No nemám tretiu ruku, ale tak bol ako... Počúvate, ja som mala aj fotku, bože, ja tak ľutujem, že ja som si vymazala starý Facebook, tam boli proste perličky, tam boli fotky, ale vymazala som si jedného dňa. To bolo veľké pochybenie, že som si neuložila tie fotky. No bohužiaľ, ale takýto je príbeh. A ja ich mám v rukáve, ešte mám plný rukáv príbehov, ale to si zase povieme dakedy inokedy. No počkaj, ale my sme riešili toho Sibidžana, nie? Ja vždycky odbočím od témy. A čo s ním? Kašleme na ňo, nech si robí čo chce. Odhalil sa čavo, no vyzerá taký ako krutý. Ešte ideme naspäť na ňo. Vyzerá taký krutý čavo, ale podľa mňa pohode. Dobre, som zvedavá, či bude teraz akože natáčať stále s maskou, alebo či bude už natáčať takto, alebo možno zmení aj nejaký content, že možno reakcie bude točiť takto s maskou, a možno nejaký iný typ videí možno bude točiť bez masky. Som na to zvedáva celkom. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudni mi dať follow, lebo proste ja som sa rozhodla, že ja budem ženský Sibižan,
Že akože na mňa niet. Na mňa niet, lebo ja keď si spustím hubu na špacír, tak sa tu majú... Vybavení sú všetci. Snažím sa nenadávať. Všimli ste si? Snažím sa. Kvôli tomu, aby som nedostala žltý dolár. Bože, na čo mne žltý dolár? Veď ja nezarábam z YouTube. Ale proste nechcem ho tam mať. No, aj do budúcna. Chcem sa takto tu snažiť nenadávať. Aj keď podľa mňa tie nadávky, to je také korenie toho. Lepšie to znie, kebyže poviem kokútek vychcaný, ako kebyže poviem, že no to bol taký hlupák hlúpy. Bol to kokútek vychcaný rapavý. To bol taký hlupák hlúpy, nezbedný. No tak môj one, bačov ráfik. Toto není dobré, ja si vymyslím svoje nadávky. Ja mám hlbokú slovnú zásobu. Ja nepotrebujem. A podľa mňa kokútek není nadávka. Kokútek není nadávka, to je pekné pomenovanie.